5. decembra sa zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči na poslednom tohtoročnom rokovaní. Prostredníctvom našej Československej regionálnej televízie mohli záujemcovia poprvý raz sledovať zasadanie mestského parlamentu v priamom prenose. Na základe uznesení týkajúcich sa všeobecne záväzných nariadení sa od januára budúceho roku o 15% zvyšujú dane z nehnuteľnosti, ako aj miestne dane a miestny poplatok za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. Ja som pôvodne predložil návrh s 10% navýšením. Trošku ma prekvapilo príjemne, že ten protinávrh na 15% vyšiel z toho druhého klubu, čiže zhodli sme sa v konečnom dôsledku, bol akceptovaný po ozaj dlhej debate, áno, pre a proti tých 15%, vychádzajúc z toho, že 4 roky táto úprava nebola, samozrejme smerom hore. Od januára budúceho roku sa však zavádza nová výnimka. Občania nad 80 rokov veku vrátane budú mať zľavu 50% na miestnom poplatku za odpady. U daní z pozemkov a zo stavieb zostávajú v platnosti súčasné zľavy vo výške 50% pre občanov starších ako 70 rokov. O 5% sa zvyšujú sadzby daní pri priemyselných stavbách a pri stavbách na podnikanie. Zastupiteľstvo tiež schválilo návrh všeobecne záväzného nariadenia o podmienkach parkovania motorových vozidiel na území mesta. Každé ďalšie auto bude progresívnou daňou vyberaný ten poplatok. Čiže prvé auto k bytu 70 eur, druhé 50% navýše 105 a tretie 100%, čiže 140 eur. A ja som presvedčený, že aj toto pomôže tým uchádzačom o to parkovacie miesto, ktorí majú a sú v tom poradovníku žiadosť 2, 3, niekedy aj 4 roky. V súvislosti s poplatkami za parkovanie pripomíname, že zľavy pre občanov zdravotne ťažko postihnutých zostávajú naďalej v platnosti ako doteraz. Poslanci tiež schválili zavedenie miestneho poplatku za rozvoj na území mesta. Sadzba je vo výške 10 eur za každý i začatý štvorcový meter podlahovej plochy. Hlasovaním bol schválený aj programový rozpočet, vrátanie programov a podprogramov mesta Holíč na rok 2020. Rozpočet je zostavený ako prebytkový. Príjmová časť je vo výške 12 840 000, výdavková časť 12 830 000 eur. Prebehol pripomienkovacím konaním, prebehol rokovaním a proste sa vyplatila, mne už v minulosti, aj teraz sa to potvrdilo, že to bolo správne rozhodnutie, prijať ho v konzervatívnom móde a potom po schválení záverečného účtu riešiť ten register investičných akcií a zadefinovať si tam priority v tom období roku 2020, ktoré sa budú realizovať. Diskusiu zo strany poslancov i prítomných občanov z radou verejnosti vyvolala téma výstavby ďalšej bytovky na Holého ulici. Predmetné uznesenie nebolo prijaté. Pri schvaľovaní nenašlo potrebnú podporu trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov. Tá veľká bytovka tam nebude. Spracovateľ územného plánu nového, tie návrhy, ktoré tam on predloží, tak budú aj tak predmetom širokej odbornej aj verejnej laickej diskusie a v konečnom dôsledku podlieha to schvaľovaciemu procesu mestského zastupiteľstva tu u nás Volíč. Poslanci sa tiež okrem iného uznesli na dodatkoch číslo 2 všeobecne záväznému nariadeniu štatút mesta Holíč i rokovací poriadok mestského zastupiteľstva. Schválili štatút periodika Holíčan a zvolili členov redakčnej rady. V diskusii zazneli príspevky poslancov a svoj priestor dostali aj pripomienky, návrhy i sťažnosti občanov. Na záver primátor poďakoval poslancom za celoročnú prácu, za konštruktívny a zodpovedný prístup pri schvaľovaní dôležitých rozhodnutí a pozval na podujatia, ktoré mesto pripravilo v nadchádzajúcom predvianočnom období.